Valmera. A je to naozaj tak? Už teda v Amerike v študentskom časopise dokonca vydali aj na hodinu. A stalo sa to na jednej univerzite v Cambridge. Normálne vysokoškolský študentský časopis vydal poprvý raz vo svojej 63-ročnej histórii fotku, kde je študentka hore bez šálu aj rukavíc teda. A je tam naozaj aj pár ďalších šteklivých fotiek, tak toto sa už dostáva do študentských časopisov na vysokej škole, si predstavte. A ja som sa spojil s niekým, kto na Slovensku sa venuje školským časopisom, a Dominika je šéfredaktorka školského časopisu Občas Nečas, ktorý vychádza na univerzite v Nitre, a som sa aj teda opýtal, že čo tak okorení aj ten ich školský časopis. Osobne by som ani ja ako šéfredaktorka proti tomu nič nemala, pretože je dosť problém často upútať pozornosť tých študentov na nejaký obyčajný študentský časák. Oni si väčšinou, aj keď je ten časopis zadarmo, radšej si kúpia niečo, čo poznajú. Na druhej strane treba myslieť na to, že platí nás univerzita, a či by teda vedenie súhlasilo s tým, aby sa tam takéto veci uverejňovali. Ja som čakal, že povieš, že nemáš s tým problém, že by tam bola fotka tej študentky, ale musí tam byť fotka aj študenta potom na druhej strane. Vieš, je tak ako... Áno, to je veľmi dobrá pripomienka. Nech z toho majú všetci čitatelia toho časopisu niečo. Čiže vy tam takéto prílohy zatiaľ nemáte. Zatiaľ nie, ale je teda pravda v tom, že občas nejakú takú aspoň jemnú pikantériu treba uverejniť. Tých študentov, keďže sú dosť pasívni alebo leniví, tak treba ich zaujať občas takýmto niečím. Pikantérie, aké vy tam uverejňujete? Také, že došla treska v bufete, alebo zasekáva sa výťah, alebo nie sú skriptá? Väčšinou sú to iba také akože pikantnosti zo študentského života. Teraz v poslednom čísle sme mali niečo, že brigada v sexshope. To bol rozhovor so študentkou, ktorá sa zlato brigadovala v švajčiarskom sexshope. Alebo Pišta tancoval na Beány s dvomi. Alebo hej. Kľudne sa môže stať, že zazvoní vám na hodinu a zrazu nikoho, nikde, teda profesora, vy prídete pre ten kabinet, zaklopete, že pán profesor, ale tak ako už je čas, a pán profesor, že no, prepáčte, ja som sa zapozeral, lebo je tam nafotená pani zástupkyňa. Radio Express.